Čaute, ja som Softer a vítam vás pri ďalšom videu. V tomto videu by som vám chcel ukázať, ako si urobíte, ako dáte text do pozadia, aby vám splynul s pozadím. Pustíme sa do toho. Vyberiete si obrázok z počítača, to je úplne jedno aký. Natiahnete, dáte sem text, písmo si môžete zväčšiť. A nechám tak, dáme sem Softer. Roztiahneme ho trošku. Takže takto, trošku. No takto. Softer, super. Takto. Ctrl plus A do stredu. Ctrl plus D. Ukončí sa vám výber. Tak. Teraz. Som trošku pokákal. Takže. Písmo si trošku pozmeníme. Takže dáme sem napríklad toto. Ne. Toto ne. Dám sem toto. Ale. No, to môže byť. Tak. Teraz dáte už dvojklikom, otvoríte si tú vrstvu, dáte ťah. Ja si dám ťah na bielu. OK, tak. Máte rozkliknutú tú vrstvu, dáte, kliknete na toto, kde je normálny a dáte překryt. Vidíte, že už to je v pozadí a máte to. No a už sa vám pohrajete s tým výplňou alebo skrytím a ja by som to dal tak, no. Takže to je z tohto tutoriálu všetko a uvidíme sa na budúce. Čaute.